dole prezentoval, tak som musel rýchlo vyhľadať prejsť tejto staršej verzii, ale nič to preto, nič to za to, všetko pôjde tak, ako má. Čiže dnes bude reč o spoločnosti Skyway Capital, ktorá je dcerskou spoločnosťou toho veľkého holdingu Skyway a budeme hovoriť o moderných dopravných systémoch, dopravných technológiách pre 21. storočie. A hneď na úvod by som vám povedal zo pár takých informácií, ktoré v poslednom čase sa stali. Vieme všetci, že spoločnosť sa zúčastnila Inotrans 2016 v Berlíne v septembri, kde sme zožali naozaj veľký úspech. Chodili nás obdivovať raz rôzne delegácie, rôzni experti, rôzni finančníci. Na následkom toho veľkého záujmu o túto technológiu spoločnosť sa rozhodla, že od 27. novembra, čiže konca tohto mesiaca, do 5. decembra bude robiť demonstrácie do dopravného systému a unibajku v Ekotechnoparku pri Marinej Górke. Ja o tom ešte budem hovoriť, ale dôležitá informácia je, že 27. novembra bude prvý launch, čiže táto technológia bude normálne fungovať. Bude fungovať ten Unibus, bude fungovať ten Unibike. Takže nielen môžeme teraz hovoriť o tom, že sa technológia naozaj stavia v Bielorusku, ale odteraz budeme hovoriť, že už sa aj skúša a ten certifikačný proces postupne nabehne. Čiže celý ten týždeň alebo tých 10 dní budú navštevovať kancelárie spoločnosti rôzne delegácie, rôzne zástupcovia biznismenov, rôzne zástupcovia finančných fondov. No pevne verím, že tam prídu aj zástupcovia z arabských krajín, s ktorými som mal možnosť pred 2 týždňami rokovať v Aténach, v Grécku, kde som sa zúčastnil summitu euroarabského. Ja som rokoval naozaj veľmi významnými osobnosťami, predstavil som im technológiu spoločnosti Skyway. No a momentálne komunikujeme, upresňujeme dátumy, kedy by sa mohli prísť pozrieť do kancelárií spoločnosti Skyway a do Ekotechnoparku pozrieť si tú samotnú technológiu. Čiže toľko to na úvod. Čiže z tohto vyplýva, že naozaj tí veľkí hráči, veľkí investori prichádzajú, je záujem, snáď posledná správa, asi 2 dní, 3 dní stará, India, minister dopravy Indie rokoval, aj rokuje momentálne s pánom Baburinom, pán Viktor Baburin, zástupca pána Nemického, je práve v Indii a India objednala 12 kilometrov dlhú trať, s kompletnou dokumentáciou pripravená má byť na implementáciu vo februári v budúcom roku. Čiže to je taká najnovšia správa. Myslím si, že som vás trošku pookrial týmito správami. Naozaj vidieť, že spoločnosť smeruje tam, kde tie predsavzatia pred 4-5 rokmi urobila a všetko do bodky, to, čo slúbila, zatiaľ plní. Čiže poďme sa pozrieť na prezentáciu, tú možnosť, akú máte vy dnes, o čom môžete rozhodnúť. Dnes budeme hovoriť, ako som hovoril, o dopravných technológiách pre 21. storočie, o celosvetovom projekte, nakoľko s hrdosťou môžeme o tomto projekte takto hovoriť, nakoľko do dnešného dňa podporujú tento projekt klienti zo 120 štátov. To nie je maličkosť. Spomeňte si na veľa úspešných firiem, ktoré začínali v takejto podobe ako spoločnosť Skyway, ako startupové spoločnosti, čiže nábehové spoločnosti, ktoré si budujú renomé, budujú si meno, vytvárajú technológiu, dávajú tú technológiu do praxe a tak ďalej. Čiže takých spoločností je veľmi veľa. A veľa spoločností v tej startupovej fáze, v tej nabehovej fáze aj skončilo,
nakoľko buď z finančných dôvodov, buď z dôvodu, že nedokončili technológiu, nedokázali tú technológiu uviesť do praxe. No a my sme teraz práve v tom bode, keď už technológiu uvádzame do praxe, keď sa technológia bude certifikovať a budúci rok začneme budovať adresné projekty. Takže s takouto spoločnosťou máte dočinenia a samozrejme takýto veľký kolos riadiť, to nie je jednoduché, to musí byť človek na čele, ktorý je vizionár, ktorý naozaj vie, čo chce, ktorý zasvetil svoj život tejto technológii. Takýmto človekom u nás je generálny riaditeľ spoločnosti Skyway Holding, pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér, vývojár strunovej dopravy. Má nesmierne skúsenosti s riadením takýchto veľkých projektov celosvetových, nakoľko riadil niekoľko projektov cez OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov a patentov. Napísal 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. No a samozrejme za tú svoju celoživotnú prácu, nakoľko s touto technológiou, vývojom tejto technológie sa zaoberá od roku 1977, čiže budúci rok to bude 40 rokov a ja si myslím, že je to prekrásny darček pre pána Junického, že práve na 40. výročie, keď začal tú technológiu vyvíjať, skúšať, testovať, práve to bude rok, keď sa technológia začne uplatňovať a začne sa implementovať na všetkých kontinentoch. Za túto celoživotnú prácu, za to celoživotné dielo samozrejme dostal veľa vyznamenaní. Ja by som spomenul jedno, to je čestný titul Rytier vedy a umenia. Tento titul sa dostáva za, alebo dostávajú tento titul veľmi úspešní vedci, veľmi úspešní majitelia nadnárodných korporácií. No jedným z takýmto človekom je aj pán Anatolij Junický. Ja som tu spomínal, že budeme hovoriť o dopravnej technológii, ale pre 21. storočie budeme hovoriť o inovatívnej dopravnej technológie, ktorá dostala niekoľko takých prívlastkov a práve sa veľa o tom diskutovalo aj na výstave InnoTrans 2016 v Berlíne. Dostala prívlastok, že je to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostredí. Environmental friendly. Jediná dopravná technológia, ktorá rieši globálny problém doprave. Nie je niektorú časť, ale naozaj my máme v rukách dnes zásluhou tejto spoločnosti, zásluhou pána Junického, technológiu, ktorú vieme vyriešiť problémy mestskej dopravy, nákladnej dopravy, vysokorýchlostnej dopravy. No a samozrejme môžeme ešte aj implementovať takú športovo-turistickú dopravu, taký dopravný systém, ktorý je veľmi ľahký, veľmi, veľmi, veľmi lacný. No a spoločné pre všetky tieto druhy doprav je to, že sa stávajú tieto technológie na druhom stupni, čiže na druhej úrovni nad zemou vo výške 5, 10, 15 a viac metrov. Čiže je to prvýkrát, keď sa doprava oddeluje od toho miesta, kde sa pohybujeme my ľudia. Nakoľko pán Junický povedal, že nastala doba na druhú technologickú revolúciu, keď sa autá oddelia, alebo tie dopravné systémy oddelia od toho priestoru, kde sa pohybujú ľudia. A tak sa vyhneme samozrejme dopravným nehodám, vyhneme sa zápchám, vyhneme sa proste rôznym nedobrým situáciám, ktoré teraz vidíme v tých našich mestách. Keď sa vrátim tej mestskej doprave veľmi stručne, tam sa ľudia budú premiestňovať alebo cestovať unibusom, ktorý bude dopravovať ľudí z osídlisk, z tých periférnych častí mesta, z letiska do centra takou priemernou rýchlosťou 150 km za hodinu. Kapacita jedného unibusu môže byť až do 100 osôb a prejde vzdialenosť 200 km. Je to jazda bezpečná, bez dopravnej zápchy, spoľahlivá a bude sa používať na rýchle premiestnenie. Vidíte aj tu na obrázku, že tie dopravné systémy sú naozaj budované na druhej úrovni. Na kolejniciach môžu byť návesné a závesné, to znamená, že ten unibus môže jazdiť aj na kolejniciach, ale aj pod kolejniciach, zavesený.
na tie kolejnice. Tým pádom sa môžu kombinovať rôzne dopravy, rôzne prepravy. Hore môže ísť mestský dopravný systém, dole vysokorýchlostný, alebo opačne, alebo nákladný. Nákladná doprava, unikári budú prepravovať kvapaliny, sypké materiály, špeciálny tovar, nebezpečný tovar, kusový tovar rýchlosťou 120 km za hodinu na vzdialenosť 10 000 km. To znamená, že naozaj sa veľmi oplatí používať túto dopravnú nákladnú technológiu ako medzištátne, vnútroštátne, aj medzi kontinentálne. Samozrejme, že nezávisí od klimatických podmienok, univerzálna. Tá vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, krajiny, kontinenty a priemerná rýchlosť tejto vysokorýchlostnej dopravy je 500 km za hodinu. Mimochodom, je to najvyššia rýchlosť, ktorá sa dosiahla kolesovým systémom na kolejniciach. Samozrejme, bude sa využívať na vzdialenosť 10 000 km, čiže medzikontinentálne bude komfortná, bezpečná, ako som už hovoril, nezávislo od klimatických podmienok. Takým strategickým bodom vstupu na trh bude práve táto ľahká športová výhľadková doprava týmito unibajkami. Takýto unibike bol vystavený aj na tej výstave InnoTrans 2016 v Berlíne. Funkčný model, ktorý už sa práve teraz montuje v tom ekotechnoparku nedaleko Marinej Gorky a demonstrovať, ako som už spomínal v úvode, tá doprava sa bude 27. novembra. To bude prvý deň, keď táto dopravná technológia sa bude pohybovať v takých podmienkách, akých sa bude potom v tej realite alebo v tých reálnych podmienkách pohybovať. Samozrejme, že je veľmi dobre hovoriť o výhodách dopravného systému spoločnosti Skyway, nakoľko, ako som už spomínal, je to jediný dopravný systém, ktorý je priateľský k životnému prostrediu, ktorý nezanecháva žiadne výfukové plyny. Nie je potrebné tam používať rozmazovacie soli. Nevznikajú opotrebované pneumatiky, nie je potrebné viac asfaltové koberce natiahnuť. Samozrejme, ohromnou výhodou je to, že sa neničí fauna a flóra, že nie je potrebné odviesť úrodnú zem. Nakoľko ako máte možnosť aj tu vidieť vpravo ten obrázok, čiže ten pilierový systém dovoluje riadne obrábanie tej zeme pod týmito dopravnými systémami. No nie je žiadne nebezpečenstvo nečistenia spodných vôd. Poháňané budú tieto dopravné systémy elektrickou energiou, ktoré si budú môcť vyrábať sami na základe motokolesa, to je tiež vynález spoločnosti Skyway. Čiže to je nejaká forma dynama, tým krútiacím momentom sa bude vyrábať elektrický prúd, ktorý sa bude používať na pohon týchto dopravných systémov. Potom bude sa môcť využívať samozrejme aj slnečná energia na solárne kolektory. No a bude sa môcť prepnúť tento dopravný systém aj na spaľovací režim medzi mestami, kde bude spaľovať ekologické palivo v množstve 1 liter na jedného cestujúceho na 100 km. To, že sa budujú na druhej úrovni nad zemským povrchom, toto je jediná vec, ktorú máme spoločnú aj s našimi konkurenčnými firmami, lebo samozrejme sú vo svete spoločnosti, ktoré vyvíjajú tiež dopravné technológie, akože pre 21. storočie, rôzne systémy v rúrach a tak ďalej. To, že táto technológia spoločnosti Skyway stojí veľmi málo. Napríklad tá výstavba, keď porovnáme tie dopravné systémy, ktoré sa budujú v Japonsku, tie vysokorýchlostné vlakové systémy, vieme, že tam tie estakády železobetónové, tie vlakové súpravy to tak normálne dopísala doslova objímu, tú estakádu, tak kilometr takej estakády v Japonsku stojí 100 miliónov dolárov.
A zosilnená estakáda, čiže ten zosilnený kolejnicový systém spoločnosti Skype je 1 km takéto estakády. Teraz si vychádza v priemere na 3 milióny dolárov. Tak si porovnajte tie ceny. Samozrejme aj náklady na prevádzku sú násobne nižšie, ako napríklad náklady na mestskú dopravu, náklady na železničnú dopravu. Čiže tých výhod je naozaj veľmi veľa a o tých ekologických výhodách by sme naozaj mohli rozprávať hodiny, hodiny. Nie je, samozrejme, nemôžeme zabudnúť aj na ten humánny aspekt tejto dopravy, nakoľko vieme, že ročne zomiera na cestách, teraz myslím celosvetovo, to číslo 1,3 milióna ľudí, to je stará štatistika, podľa najnovšej štatistiky je to viac ako 1,5 milióna ľudí. Ďalších 20 miliónov má trvalé následky z dôvodu dopravných nehôd. A predstavte si, že spoločnosť má ambície za 10 rokov dosiahnuť minimálne 40% dopravného trhu. Do 3 rokov máme ambíciu vybudovať o 35 do 45 tisíc kilometrov. Myslím, obvod Zeme, keď takto dáme, tak má 44 tisíc kilometrov. Za 3 roky. Tak predstavte si, čo sa môže stať za 10 rokov. Samozrejme, boli robené rôzne štúdia, nakoľko už celá technológia prešla rôznymi skúškami, rôznymi testami. Nie v tej mierke 1:1, ale v mierke 1:10, 1:5. Všetko bolo odskúšané a zatiaľ samozrejme všetko funguje. Tam držíme palce, aby tá certifikácia naozaj vyšla na jednotku. Ale podľa nezávislých štúdií táto technológie je 10 000 krát bezpečnejšia ako automobilová doprava, 113 krát bezpečnejšia ako železničná doprava a 3000 krát bezpečnejšia v porovnaní s leteckou dopravou. Ja si myslím, že tieto čísla nepotrebujú vôbec žiadny dodatočný komentár. Otázka je, samozrejme to všetko nahráva k tomu, že akú perspektívu má táto technológia do budúcna. Ja sa vám tu budem snažiť ešte v priebehu dnešnej prezentácie ukázať, že tá perspektíva je ohromná. Myslíte si, keď to je nová inovatívna technológia, že ovplyvní aj iné oblasti v národnom hospodárstve? No keď máme ambíciu vybudovať okolo 40 tisíc kilometrov do 3 rokov, to je ohromné množstvo. To znamená, že určite bude to nová infraštruktúra dopravných systémov. Že to ovplyvní proste nehnuteľnosť, nová infraštruktúra nehnuteľnosti, nakoľko spoločnosť má patent, spoločnosť Skyway vie postaviť ekologické budovy s zvláštnou technológiou, kde tie budovy sú samostačné. Sebestačné, tak samostačné. Sebestačné, ako vo výrobe elektriny, vody a tak ďalej. Čiže zase to bude nový rozmer pri budovaní pri budovaní nehnuteľnosti. Nová infraštruktúra systémov prepojenia. Nakoľko tie koľajnicové systémy, to je absolútne niečo novú. Zatiaľ sa nevyužívajú nikde v doprave. No a samozrejme výroba náhradných dierov, výroba súčiastok, výroba nových kompozitov a tak ďalej, komponentov. Čiže to bude nová infraštruktúra výroby. Čiže právo môžeme hovoriť, že táto šiesta technologická úroveň, lebo toto je šiesta technologická úroveň. Prvá technologická úroveň, doprava vykonávaná povozmi, potom prišiel parný stroj, potom prišiel spalovací systém, diesel, potom prišli železnice, letecká doprava, internet a šiesta technologická úroveň je technológia spoločnosti Skyway. Je to nová ekonomická evolúcia sveta. Takže buďme na spoločnosť hrdí a to, čo pán Junický dosiahol za tie roky svojho pôsobenia, že proste dokázal nasromažiť okolo seba veľmi vysokých odborníkov,
veľmi vzdelaných proste ľudí, inžinierov, dizajnérov, konštruktérov, vynálezcov. Momentálne ten tým tvorí 180 vysokokvalifikovaných inžinierov v rôznych oboroch. Mechanika, fyzika, chémia, technika a tak ďalej. Dokonca je jedno oddelenie, kde sa zaoberajú pôdohospodárstvom, nakoľko pán Junický vie spôsob, ako zúrodniť púšť okolie tých dopravných systémov, ktoré sa budú budovať na blízkosti púšte, aby sa ten piesok nepremiestoval, ustabilizovať tú pôdu. Jeden tým robí len na toto, nakoľko sa v Bielorusku nachádza veľmi kvalitná rašelina, ktorá sa bude ťažiť a bude sa dávať okolo pozdĺž tých miest dopravných systémov, kde sú púšte. Čiže to je ohromný kus práce a naozaj patrí ďakovanie týmto naozaj skvelým ľuďom. Mnohých z nich, s nimi som sa zoznámil, keď som bol v apríli v Minsku, kde som navštívil kancelárie, konštrukčné dielne spoločnosti Skyway. Takže buďme na to naozaj hrdí. Keď sa podívame na jednotlivé projekty, tých projektov sú pripravené desiatky. Naozaj, keď budem hovoriť konkrétne o tomto projekte v Abu Dhabi, to je liniové mesto Skyway, ktoré môže byť postavené či na púšti. Takéto mestečka môžu byť na zavodnených miestach, v ťažkom teréne, na neprístupných plochách pre výstavbu, rovnako aj na mori. Totiž spoločnosť má patent, ako stavať tie ekobudovy, ekovýškové budovy, medzi ktorými budú premávať tie unibusy a budú sa cestujúci prepravovať, ako tieto budovy priamo budovať na mori a ukotviť. Budem tu ukazovať na nasledujúcom slajde výhody týchto liniových mestečiek a tohto celého komplexu, lebo už teraz hovorím o komplexe, to nie je len dopravný systém, to sú ďalšie budovy, operačné strediska a tak ďalej. Takže to sú celé komplexy infraštruktúrne a dopravné. Tie výhody sú nízke náklady na výstavbu a nízke prevádzkové náklady. To znamená, že 6 až 8 razy nižšie náklady na výstavbu, 4 až 6 krát nižšie náklady na prevádzku, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu. Hovoril som o tom, že pri týchto technológiách nie je potrebné odviesť tú úrodnú zem. Nie je potrebné robiť napríklad prípravu inžinierských sietí. To je veľmi dôležitá vec, hlavne v takých oblastiach, jak tých arabských krajín, Indii, v Austrálii, tam, kde sú púšte, kde jednoducho nemáte možnosť vykopať kanál a uložiť tam kábel elektrický alebo proste kábel informačný, ktorý bude prenášať informácie. A práve výhodou týchto dopravných systémov spoločnosti Skyway je to, že všetky inžinierské siete, všetky káble, všetky prenosové sústavy môžu byť zabudované v tých kolajniciach. A obrazne môžeme tvrdiť, že tam, kde sa vybuduje tento dopravný systém, tak tam bude aj elektrina. Napríklad India má obrovské problémy práve s elektrinou. To je jeden obrovský problém Indie. A druhý veľký problém je práve v dopravných systémoch. Myslím, že sú veľké vzdialenosti od jednotlivých miest a jednoducho tam nie sú cesty. Tam nenájdete cesty. A práve aj ten adresný projekt, ktorý sa bude týkať Indie, myslím, že to je práve tá časť, kde Dalaj Lama býva, alebo býval, to mestečko spojiť s iným mestečkom, lebo je tam veľmi, veľmi zaťažená doprava, veľmi hustá doprava, veľmi veľa aut, veľmi veľa nehôd. A práve kvôli tomuto chcú, aby tieto dve mesta boli spojené s dopravnou technológiou, ktorá sa bude budovať na druhej úrovni a s technológiou spoločnosti Skyway. Týmto technológiám sa venuje naozaj maximálna pozornosť, nakoľko sú plne automatizované. Je tam zachovaná najvyššia úroveň bezpečnosti. Ako som spomínal, minimálne náklady na prevádzku.
No a samozrejme dobrá správa aj pri investorov. Tie projekty jednotlivé sú rozpracované s návratnosťou 3 až 5 rokov. Ukážte mi stavebný alebo dopravný projekt, ktorý má návratnosť 5 rokov. Tie projekty bežne u nás na Slovensku majú návratnosť 25-30 rokov a viac. Takže z tohto hľadiska je to unikátny dopravný systém. Tu máte možnosť vidieť vľavo ten ostrov Abu Dhabi, ktorý je pripravený na implementáciu tejto dopravnej štruktúry alebo dopravného systému. No a vpravo o niekoľko rokov takto bude ostrov vyzerať. No a tie budovy, o ktorých som hovoril, to sú práve tieto, ktoré máte možnosť aj tu vidieť po obvode toho, po obvode tohto ostrova. Ja vám tu ukážem zo šipkou, tu, presne. Vidíte, že to je už priamo na mori, síce pri brehu, ale priamo na mori. No a práve spoločnosť má patent, ako tieto ekobudovy postaviť a ukotviť, aby samozrejme nevznikalo žiadne nebezpečenstvo, keď nejaká prívalová vlna a tak ďalej. A tuto máte možnosť vidieť ten koľajový systém, kde budú prevávať tieto unibusy a prevádzať cestujúcich, alebo prevážať cestujúcich z jednej budovy do druhej. Samozrejme, ja som hovoril, že tých projektov je veľa, čaká sa len na dokončenie certifikácie, aby ten systém sa začal, aby sa mohol začať stavať, aby sa mohol začať predávať. Toto je projekt letisko Pulkov, zastávka metra, dopravovať cestujúcich v Petrohrade priamo z letiska na stanicu metra. Tu máte možnosť vidieť, kde by ľudia išli potom pod zem a pokračovali ďalej metrom. V Ruskej federácii takéto projekty sú pripravené pre každé väčšie mesto. To, čo sa udialo tento rok, čo spoločnosti naozaj pomohlo, tá prvá vec bola vo februári, že ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo túto technológiu ako inovatívnu. Bajonicky bojovalo to viac ako 30 rokov. A teraz príde čas, keď táto technológia je uznaná ako inovatívna štátnou inštitúciou, ktorá má na starosť a zodpovedá za úsek dopravy a doporučí túto technológiu na certifikáciu a po certifikácii na postupné implementovanie do dopravných systémov Ruskej federácie. To je veľký pokrok. A samozrejme, druhý väčší pokrok, respektíve minimálne tak veľký pokrok je uznanie technológie celosvetovo. To sme videli aj na výstave InnoTrans 2016, to vidíme aj teraz, alebo vidíte tu pri podpise zmluvy pána Junického s pánom Rodom Hookom, mimochodom bývalým ministrom dopravy Austrálie. Pán Rod Hook žije v meste Adelaide v južnej Austrálii, kde ho veľmi veľa ľudí pozná, je veľmi činorodým človekom a vybudoval naozaj veľa vecí, nakoľko vlastní jednu z najväčších stavebných spoločností Austrálii, kde vybudoval riečný prístav, expressway, rýchlostné pozemné viadukty, rozšíril, rekonštruoval električkové trate, urobil mosty prechodcov a tak ďalej a tak ďalej. Čiže naozaj veľmi populárnou známou osobnosťou na po založení cerskej spoločnosti Skyway Transport Austrália je jej generálnym riaditeľom. Čiže takýto človek, ktorý je expert na dopravné systémy, ktorý vie, čo myslí pán Junický tým, že ako spoločnosť Skyway má heslo, že buduj Skyway, zachrán planétu, že čo je za týmto heslom, za týmto sloganom, mottom spoločnosti. Dobre pozná situáciu v Austrálii, kde 100 rokov neinvestovali do železničnej dopravy. A teraz by potrebovali 300 miliárd dolárov na obnovenie. A samozrejme, nakoľko je to bývalý ministerský predseda, alebo respektíve bývalý minister a bývalý člen vlády Austrálie, tak má za úlohu
presadiť a darí sa mu to veľmi dobre, nakoľko Austrália už nepôjde tým klasickým systémom obnovenia železníc, ale postupne bude budovať dopravné systémy spoločnosti Skyway. To je ohromný úspech a samozrejme pán Rod Hook robí veľmi veľkú reklamu spoločnosti. Nemenším úspechom je aj uznanie celosvetovo, tejto technológie sa dostalo uznanie celosvetové, nakoľko veľa štátnych delegácií, ministerstiev dopravy, biznismenov, už teraz aj prichádzajú ľudia aj z finančných fondov, začínajú podporovať tento projekt. Na tie predobjednávky, ktoré boli pred tou výstavou Inotrans a teraz realizujú už ako, alebo sa diskutuje o nich už ako nie ako o predobjednávkach, ale už ako o objednávkach. A to je veľký pokrok, že naozaj veľa štátov pristúpilo k rokovaniu so spoločnosťou Skyway, ako som spomínal Indiu, Čínu, Japonci sa pripravujú na veľkú konferenciu biznismenov, Austrália, proste ďalšie arabské krajiny, juhoamerické krajiny, nielen Bolívia. Už proste rokovanie sa bude viesť aj z Chile, Brazíliou, Argentínou a ďalšími štátmi. Takže teraz je práve to obdobie, keď sa o všeličom rozhoduje, keď prichádzajú už veľkí investori. A čo si myslíte, prečo prichádzajú tí veľkí investori? No preto, lebo už to riziko je na minimume. Ja som spomínal rizika startupových spoločností. Úplne iná situácia bola v spoločnosti pred 2-3 rokmi, keď sa hovorilo, že raz budeme stavať ekotechnopark, raz dokončíme technológiu, raz implementujeme technológiu, raz pôjdeme na výstavu, raz začne sa aj certifikačný proces a niekedy v budúcnosti začnú aj adresné projekty. Tedy to bol veľmi rizikový projekt, ale teraz, keď tu máte možnosť vidieť, že ekotechnopark a práve máme dispozície aj nové video, kde už vidíte, že tie koľajnice sú namontované, keď už teraz môžeme s hrdosťou hovoriť, že technológia je dokončená, ekotechnopark sa dokončuje, na výstave sme boli, ohúrili sme celý svet, certifikácia začína a launch ako prvý štart technológie máme koncom tohto mesiaca. Áno, ostáva certifikačný proces, ktorý je naplánovaný na ukončenie mestskej dopravy a nákladnej dopravy do marca 2017 a certifikácia toho rýchlostného vysokorýchlostného dopravného systému sa má dokončiť ku koncu budúceho roka. Celá tá činnosť spoločnosti je rozpracovaná na 15 etáp. Minulý mesiac sme prešli na 8. etapu, v decembri sa prechádza na 9. etapu a niekedy v januári na 10. etapu. Čiže tá 15. etapa sa veľmi rýchlo blíži. Takže teraz je naozaj príležitosť na tú spoluprácu a ja vám za chvíľočku poviem prečo. Tento ekotechnopark sa buduje v Bielorusku 66 km od Minska pri malom mestečku Marina Golka. Gorka má rozlohu 36 hektárov. Tak ako tuto vidíte na tomto obrázku, je tam už vysadených veľmi veľa stromkov, čiže naozaj to bude eko, aj technopark, ktorý bude slúžiť na ten certifikačný proces, a bude slúžiť ako výkladná skriňa spoločnosti, nakoľko viete, ako to vo svete chodí, ale veď to nefunguje, to nemôže fungovať. No, páni, dámy, funguje to. My vieme, že to funguje. Poďte sa pozrieť, máme funkčné modely implementované a potom sa rozhodujte. Čiže bude slúžiť ako taká výkladná skriňa, ale samozrejme nebolo to stále také ľahké, ako sa teraz ľahko o tom hovorí, o tej výstavbe, nakoľko bolo veľa rokovaní, kde ten prvý zámer bol taký, že
by sa mali získať dvaja, traja veľkí investori, ktorí by vyfinancovali výstavbu tohto ekotechnoparku. To bolo ešte v roku 2010-2011. Nakoľko celá výstavba stojí okolo 300 miliónov dolárov, čiže to nie je nejaká malá čiastka. Záujemcovia aj boli, len tá cena zákupy prispeli. Bola veľmi vysoká. Väčšina z nich, ktorí by boli ochotní prispieť na výstavbu ekotechnoparku, chceli byť aj majoritnými vlastníkmi. A potom pán Junický povedal, že takto cesta nevedie a v roku 2013 sa rozhodlo o crowd investment alebo crowd fundingu, o mikroinvestovaní alebo kolektívnom investovaní. Hovorte tomu, ako chcete, je to efektívna forma začleniť alebo dať možnosť širokej verejnosti financovať projekt za veľmi výhodných podmienok. Ja som prechádzal internet a prišiel som na to, že ten crowd investment alebo to mikroinvestovanie je veľmi populárne vo svete, aj veľmi staré. Napríklad pán Junický má jedno video, kde ukazuje ruiny tak jedného chrámu, kde ho zaviedli archeológovia. Neviem, či to bolo v Afrike. Myslím si, že áno. To boli naozaj ruiny a nad tými ruinami sa vstýčili, alebo týčili sa také dva stĺpy, alebo viacero stĺpov a tam to bolo, ten stĺp bol premostené, stĺpy boli premostené a hore na do toho kameňa boli vytesané mená ľudí, ktorí prispievali alebo prispeli na výstavbu tohto chrámu. A Pajunický hovorí, že tá symbolika, že ten chrám bol postavený pred 3000 rokmi, ale už je v ruinách. Ale tí, ktorí naň prispeli na jeho výstavbu, po 3000 rokoch poznať ich mená. Čiže vy sa tiež teraz máte naozaj možnosť zapísať na dlhé, dlhé roky dopredu alebo do histórie, že ste podporili výstavbu ekotechnoparku, aby spoločnosť Skyway mohla ukazovať túto technológiu záujemcom o výstavbu. Týmto crowdfundingom, ja som minulý týždeň našiel, ide sa stavať štadión Rapid Vieden, sa rozhodla si postaviť nový štadión a práve týmto crowd investmentom, týmto mikroinvestovaním, kde fanúšikovia proste budú dávať príspevky na výstavbu, no a potom, ako bude klub hospodáriť, zo zisku im bude poskytovať dividendy. Na Slovensku oficiálne crowd investment odštartoval v máji v tomto roku, čiže v máji 2016, ako som pozeral na internete, momentálne pripravených nejakých 208 projektov a zatiaľ sa vyzbieralo nejakých 85 miliónov eur na tieto projekty. Konec koncov veľké projekty, ktoré sa robili v Európe, tie sa robili crowd investmentom, napríklad tunel pod La Manche kanálom, ktorý spája Európu a Anglicko, tiež sa budoval takýmto istým systémom, že teraz tí ľudia, ktorí prispeli na výstavbu, dostávajú dividendy. Čiže tých naozaj projektov po celom svete je veľmi veľa. Skúste si pozrieť crowdfunding a Holandsko. Tam dokonca Holandiania crowdfundingom si budujú také malé nákupné centra na sídliskách alebo detské ihriska, kde sa zložia spolu tí ľudia. Potom z tých nákupných stredísk z toho zisku si proste postupne delia späť tie vložené peniaze. Takže naozaj ten crowdfunding funguje všade, všade vo svete. Nie je to žiadny výmysel pána Junického. Čiže a to opodstatnenie, prečo sa tak rozhodlo, bolo veľmi prozaické a veľmi zrejmé a teraz toto obdobie práve dokazuje, že bolo aj veľmi správne. Nakoľko naozaj v lani v roku 2015 v júni sa založil základný kameň výstavby ekotechnoparku a teraz v novembri bude dokončený. Pán Nikola, ďakujem za článok. V čate máte
možnosť sa napojiť alebo otvoriť link, kde je ten určite crowdfunding Rapid ako investor, vidím. Takže vidíte, že tiež si nevymýšľam. Naozaj vo svete tento spôsob financovania funguje veľmi efektívne. Čiže na základe ohodnotenia duševného vlastníctva spoločnosti, spoločnosť emitovala podiely. No a teraz je práve tá možnosť, kde si vy na základe vášho rozhodnutia môžete kúpiť podiely spoločnosti. Ja som hovoril, že spoločnosť sa nachádza momentálne v 8. etape a samozrejme v každej etape sú iné diskonty týchto programov, to znamená iné zľavy. Ešte pred 2 rokmi tie zľavy boli 1:1500, to znamená, že 1500 krát lacnejšie sa dal kúpiť podiel, ako bola jeho nominálna hodnota. A nominálna hodnota každého jedného podielu alebo opcie na akciu, to je presnejší výraz, je 1 dolár. Čiže každý jeden podiel, každá jedna opcia na akciu má hodnotu, nominálnu hodnotu 1 dolár. A ten diskont znamená to, že keď si vydelíte tú jednotku, nominálnu hodnotu, delenosť tým diskontom, tak vám vyjde čiastka, ktorú zaplatíte za jeden podiel momentálne. Čiže keď si to priemere vydelíme 1 deleno 200, tak vám vyjde 0,005. Čiže 5000 dolára zaplatíte za jeden podiel s nominálnou hodnotou 1 dolár. Na budúci rok tá kapitalizácia má byť prepočítaná je od 1000 do 1400%. Čiže nárast hodnoty. Takže nechajme sa prekvapiť, takéto výhodné podmienky samozrejme stále nenájdete. Ako náhle sa bude prechádzať na vyššie etapy, tým pádom aj to maličké riziko bude ešte menšie. A keď sa dokončí certifikačný proces a budúci rok sa začnú realizovať adresné projekty, tak už potom de facto to bude bez rizika. Tie diskonty, samozrejme, keď sa budeme blížiť tej 15. etape, budú nižšie, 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 nižšie. Čiže teraz je naozaj veľmi výhodné kúpiť, respektíve si zabezpečiť podiely spoločnosti za veľmi výhodných podmienok. Pozrieme sa konkrétne, aké sú možnosti. Samozrejme sú splátkové programy a sú aj jednorázové možnosti nákupy podielov spoločnosti. Tým splátkovým programom patrí aj tento program Inotrans, kde vlastne máte možnosť trikrát zainvestovať po 1000 dolárov. Prvýkrát, keď zainvestujete 1000 dolárov, dostávate 150 tisíc podielov v nominálnej hodnote 150 tisíc dolárov. Pri druhej tisícke dostávate už 200 tisíc podielov a pri tretej tisícke dostávate už 250 tisíc podielov spoločnosti Skyway. Čiže keď to spolu spočítame, máte 600 tisíc podielov, 600 tisíc opcií na akcie v hodnote 600 tisíc dolárov za 3000 dolárov. To nie je zlý obchod. Samozrejme, sú možnosti zabezpečiť naše deti, našich vnukov do budúcna. Je tu detský program, program pre študentov. Samozrejme, tieto programy splácajú rodičia alebo starí rodičia týchto detí, nakoľko deti nemôžu mať podiely od nejakej inej aj inej spoločnosti, nakoľko nie sú dospelé. Ale zase, keď dospejú notárskou zápisnicou tieto, už tedy akcie sa budú môcť na tieto deti alebo vnukov previesť, že to ideálne zabezpečenie si ich finančnej budúcnosti. Konkrétne tento program je mesačne splátka 65 dolárov, to tu máte vidieť, je to na 9 mesiacov, čiže postupne zaplatí 9 krát 65 dolárov a vaše dieťa po dovršení 18 rokov bude majiteľom 108 028 podielov už
Keď napríklad má teraz 3-4 rokov, tak už to budú určite akcie v takéto nominálnej hodnote a už vtedy aj reálnej hodnote v dolároch. Tento študentský balík, tento je obdobný, len to je tá splátka vyššia, $150 mesačne, tiež na 9 mesiacov a ste majiteľom 270 tisíc podielov v nominálnej hodnote $270 000. To znamená, že keď dieťa alebo vnuk, syn, dcéra, vnuk dovrží 18. rok svojho života, tak notárskou zápisnicou mu tie podiely prevediete a určite je to veľmi dobrý štart do života, dospelosti. Ja som hovoril, že do týchto projektov sa zapájajú ľudia alebo takí drobní investori zo 120 krajín a tak sú aj tie programy nastavené, lebo iné pomery sú v afrických krajinách, kde sa zapája veľmi veľa ľudí, iné pomery sú v Európe, iné pomery sú v Rusku, tu u nás iné pomery sú medzi strednou vrstvou, medzi dôchodcami. Že? A práve tieto programy sú zostavené tak, aby napríklad aj dôchodcovia sa mohli zúčastniť a urobiť niečo pre svoju budúcnosť. Napríklad týmto programom $25, to je mesačná splátka po dobu 10 mesiacov, čiže spolu ten klient zaplatí $250, čo myslím si, že na 10 mesiacov sa dá nájsť a nejak nebude tá rodina trpieť tým. Nič veľké sa nežiada, ale po splatení bude majiteľom 27 500 podielov v nominálnej hodnote $27 500, čo je skoro 1 000 000 korún. Ja si myslím, že takáto čiastka by každej slovenskej rodine pomohla. Alebo je tu možnosť $50 mesačne 8 mesiacov, čiže spolu ten klient zaplatí $400 a s diskontom 1:120. Ja som hovoril, že ten diskont je vlastne zľava. To znamená, že 120 razy kúpim lacnejšie, 120 krát lacnejšie, ako je nominálna hodnota. Počuli ste? 120 krát lacnejšie máte možnosť kúpiť konkrétne v tomto programe týchto 48 tisíc podielov. Taká špecialitka na túto 8. etapu je taký dvojmesačný program. Tu máte možnosť vidieť installment 2 months. Dvojmesačný program. Prvý mesiac zaplatíte $300, druhý mesiac $300, čiže spolu $600 a ste majiteľom 99 tisíc podielov. Tu vidíte ten diskont 1:165. Čiže aj podľa tohto sa dajú vyberať tie programy, keď si porovnáte, kde aký je diskont, čo môžete získať naviac a tak ďalej. Populárny je aj tento $100 program na 10 mesiacov, čiže spolu zaplatíte 1 000 dolárov, čiže nejakých 800 alebo 900 eur a ste majiteľom 190 tisíc podielov nominálnej hodnote $190 000. Najpopulárnejším programom je tento $200 program, ktorý sa spláca na 9, toto je chyba, na 9 mesiacov, čiže spolu zaplatíte $1 800 a máte 378 tisíc podielov. Tu ten diskont je 1:189. Samozrejme sú programy aj s vyšším diskontom, kde naozaj je dostatočný počet tých podielov zabezpečených. Tieto splátky sú mesačne buď $500, to sú všetko na 10 mesiacov, alebo $1 000 mesačne, $2 500, $5 000. No a samozrejme, tie podiely sú už miliónov. A teraz si predstavte budúci rok. Ja som spomínal, že doteraz tí veľkí investori, tí veľkí hráči nemohli do systému vstupovať. Dokonca nemohli investovať ani firmy.
Určitý počet podielov sa rozpredal medzi nás, malých investorov, a teraz vstupujú do hry veľkí hráči, pre ktorých je tiež vyčlenený určitý počet podielov spoločnosti Skyway. Čo sa udeje? Oni keď vykúpia to množstvo a budú si chcieť zvýšiť svoj podiel, budú chcieť mať ešte viac, lebo budú vidieť, že sa stavia, že tá kapitalizácia naozaj efektívne prebieha. Čo budú môcť urobiť? No jednu vec, dajú nám ponuku na odkúpenie našich podielov. Budúci rok sa otvorí vnútorná burza a budeme si časť svojich podielov môcť predať. Otázka, aká bude ponuková cena? 20 centov, 30 centov, 40 centov, možno 60. Ale teraz to kupujeme za tisíciny. Za 0,005 dolára. Čiže aj keď ponuková cena by bola 20 centov, 100 násobok na tom získame. Iná možnosť nebude. Pajunický má 51%. Svoje nepredá. Že to bude jedna možnosť likvidity. Druhá možnosť. Keď mám dostatok podielov, tak budúci rok sa budem môcť zúčastniť adresných projektov. Tam už nebude potrebné zase investovať z našich vrecák. Ale keď mám napríklad, neviem, 10 miliónov podielov, tak 5 miliónov podielov môžem vložiť do toho adresného projektu a môžem byť ako účastník tohto projektu. A z neho budem dostávať dividendy. Napríklad projekt v Austrálii, v Adelaide, Flinders Univerzita, kde sa má stavať taký 500-metrový dlhý úsek s touto technológiou, ktorý bude spájať univerzitu so železničnou stanicou, ten sa má dokončiť do pol roka. Takže keď ja so svojimi podielmi tam vstúpim do toho adresného projektu, tak budem účastníkom a keď sa dokončia, ľudia sa budú prevážať, budú platiť za prevoz a firma bude v pluse, tak a budem dostávať dividendy. To je druhá možnosť likvidity. Hovoril som, že spoločnosť 15. etape má cez IPO plánuje kotovať podiel na burze. Ale predsa vtedy hodnota reálna bude blízko k 1 doláru. Lebo tou výstavbou sa začne kapitalizovať majetok spoločnosti. To je tretia možnosť. Už potom, keď bude spoločnosť na burze s tými svojimi už tedy akciami urobím, čo chcem. Nechám, aby sa zhodnocovali, aby ten balík, ktorý vlastne by bol stále vyššej hodnoty, alebo zase čas môžem pridať. Na jaké spoločnosť bude naozaj silná? A predpoklad je, že bude silná, lebo naozaj záujem o tie projekty je veľmi vysoký. Tak pristúpi k odkúpeniu svojich vlastných už tedy akcií od drobných investorov. Čo tým získa? No, získa tým to, že keď sa budú zhodnocovať tie akcie, a osobne si myslím, že v prvých rokoch sa budú veľmi zhodnocovať, tak nebude musieť platiť nám dividendy. Lebo teraz možno tá hodnota je za 100 dolárov, ale po kapitalizácii tá hodnota môže byť milión. A z toho miliónu mi budú chodiť dividendy. Nie zo 100 z pôvodnej, terajšej hodnoty. A to je štvrtý spôsob likvidity. Takže vy o svoje peniaze nemáte ako prísť. A myslíte si, že dokončí spoločnosť všetko to, čo si predstavoval? Ja si myslím, že áno. Lebo doteraz všetko do bodky splnila. Čiže takto je potrebné rozmýšľať okolo týchto podielov, lebo určite, keď budete mať 100 podielov, tak nejako si ich nebudete vedieť rozdeliť. A nebudete sa vedieť budúci rok slobodne rozhodnúť. Samozrejme sú rôzne splátkové programy, ako som už hovoril. Tu sú tiež, tieto sú nové, tieto sa volajú multiplikátory. Tieto sú veľmi výhodné z toho hľadiska, že už keď ste vlastníkom
nejakého počtu podielov a otvoríte si niektorý tento program z multiplikátorov, ktoré sú splátkové na 10 mesiacov, napríklad tento s najvýhodnejším diskontom 230, a dokončíte všetky 10 splátok, tak k tomu množstvu akcií, ktoré už vlastníte, sa pripočíta 1 milión 150 tisíc podielov a na celý objem sa vám pripočítajú ešte 3%. Čiže je to veľmi výhodný program. Toto sú programy pre už aktívnych spolupracovníkov, kde si môžu z bonusového konta nakúpiť za výhodných diskontov tieto podiely. No samozrejme, pre podnikateľov alebo pre ľudí, ktorí majú našetrené peniaze, chcú ich rozhodne diverzifikovať a nejak nechcú splácať. Oni majú teraz dispozícii, oni buď to investujú niekde, oni nemajú ochotu splácať. Tak sú jednorázové investície do programov spoločnosti Skyway. Môžete tu vidieť jednorázovú investíciu 5 000 dolárov, 10 tisíc, 25, 50 tisíc. Vy si to môžete aj 2-3 krát zopakovať, aj 10 krát. S veľmi výhodnými diskontami. 1:240, 1:265, 1:275, 1:290. A toto je možnosť na diverzifikáciu. Lebo vo všeobecnosti vo svete je dosť peňazí, len dobrých projektov je málo. Nie je kde investovať. Je doslova pretlak peňazí vo svete. Samozrejme, veľmi dôležité je poznať výhody, poznať rizika, a samozrejme poznať aj to, aké mám z toho istoty. To je veľmi dôležité. Je potrebné vedieť, že nákup týchto podielov je na základe klientskej zmluvy. To nie len, že pošlete niekde nejakú hotovosť a niekto vám pošle nejaké akcie, podiely. Vôbec nie. Kupujú sa podiely spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holdingu s nominálnou hodnotou 1 dolár. Máte napísané aj v zmluve a máte to napísané na certifikáte. Každý klient je zaradený do registra vlastníkov akcií, ktorý vedie Eurasia Rail Skyway System Holding v súlade s britským právom, nakoľko spoločnosť je registrovaná na území Veľkej Británie. To je veľmi dôležité. Britské právo najviac chráni investorov. Pred uzatvorením kúpe-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že je právoplatným vlastníkom realizovaných podielov, že nie sú, ja neviem, predmetom súdneho konania, že nie sú predmetom záložného práva, nie sú blokované a tak ďalej. Toto máte zo spoločnosti garantované. Vlastnícke právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Má klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti nie sú zúčtované za platby. To znamená, že pokiaľ ešte sa nenakúpili podiely za tú vašu platbu, tak pokiaľ nastane situácia, že rýchlo potrebujete naspäť svoje peniaze, lebo sa niečo stalo v rodine, tak spoločnosť vám ich bez zbytočných otázok vráti. Dostávame sa k poslednému slajdu. Určite poznáte tieto spoločnosti. Google, Apple, Boeing, Walmart, Microsoft, Alibaba. Sú to spoločnosti extrémne úspešné. Hlavne z dvoch dôvodov. Ten prvý dôvod bol ich úspechu ten, alebo je ten, že priniesli svetu absolútne niečo nové. Nový systém, nový program, nový výrobok. Druhý pilier úspechu, že ľudia to akceptovali a využívajú tie výrobky, nové systémy, nové spôsoby nákupu. Vozíme sa Boeingom, že používame dennodenne výrobky Microsoftu, používame Apple počítače, nakupujeme Američania na Walmartu, internetový nákup, Alibaba najväčší na svete, čínsky, že? Alebo ázijský. A čo si myslíte, spoločnosť Skyway priniesla niečo unikátne? Že táto technológia strunová je niečo unikátne? Je to niekde vo svete využívané?
Čiže prvá podmienka úspešnosti. Máme v ruke niečo, čo ešte nikde vo svete nie je. Druhá podmienka úspešnosti. Budú to ľudia chcieť? No, dôkazom toho je medzinárodné uznanie. Dôkazom toho je výška predobjednávok. Dôkazom toho je ohromný úspech na výstave Inotrans 2016. Dôkazom toho je ohromný záujem o tú technológiu. Ja som o tom dneska hovoril. Čiže opäť dva tieto piliere úspechu sú splnené. A konec koncov, kto vedel o startupovej fáze týchto spoločností? Ani jedna z tých spoločností nemala startupovú fázu verejnú. Ale všetci prešli touto fázou. A ešte by som sem zaradil jednu spoločnosť, Facebook, akoľko pán Zuckerberg 7 rokov pripravoval spoločnosť na prechod na burzu. 7 rokov. Podľa medzinárodného práva až po 3 rokoch môže startupová spoločnosť prejsť na burzu. Musí mať technológiu, samozrejme, musí mať certifikáciu výrobkov a tak ďalej. My to všetko robíme. A robíme aj to, aby sme nepredlžovali tú dobu. Áno, je potrebné zachovať 3 roky, ale nemusíme viac. Takže práve po 3 rokoch sa ukončí trojročná startupová fáza, ideme na burzu. Ani jedna z týchto spoločností nemala startupovú fázu verejnú, som to hovoril. Čiže o tej fáze vedelo len pár zainteresovaných. A tí vlastne akcie týchto spoločností. Prečo teraz sa nekupujú akcie Google? Veď je úspešná spoločnosť. No kto by to kupoval, keď majú hodnotu skoro 800 dolárov, 770 dolárov, myslím. Ale oplatilo sa ich kúpiť tesne pred tým, ako Google kotoval akcie na burze, alebo tesne potom, ako stúpila na burzu. Pozrite si graf nárastu. Nebol tak jednoznačný od začiatku. Ono postupne narastalo. Ale 100% je tí ľudia, ktorí vlastnili akcie na začiatku, tí nehľadajú takúto možnosť, ako dneska tu ja prezentujem. Tí sú ďaleko, ďaleko dávno závodov aj s možno 10 generáciami dopredu. Pán Junický jednoznačne hovorí jednu vec. Spoločnosť KIV so svojou unikátnou technológiou má väčšie možnosti ako hociktorá z týchto spoločností. Do 10 rokov chceme obsadiť 40-50% dopravného trhu. To je triliónový obchod. Môžete sa zúčastniť tohto projektu spolu s vašimi deťmi, spolu s vašimi vnúkmi. Môžete si zmeniť životy, životy vašich detí, životy vašich vnúkov. To rozhodnutie je len a len na vás. Takže to bol posledný slajd mojej prezentácie. Ja vám ďakujem veľmi pekne za vašu účasť, že ste ma vydržali počúvať túto hodinu. Samozrejme, keď máte nejaké otázky, je tu chat, môžete sa pýtať a pokiaľ budem vedieť, tak zodpoviem. Ešte raz ďakujem Nikolovi za link na tento článok crowdfunding Rapidu Viedeň. Čiže vidíte, že o čo iné je ten ekotechnopark ako taký štadión. Možno niečo väčší, že štadión nemá 36 hektárov. Ale je to ten istý princíp. Otázky nie sú, tak pevne verím, že ste všetkému porozumeli. Pevne verím aj to, že sa stretnem s viacerými z vás v Košiciach zajtra. Práve tu pani inžinierka Smereková píše, že o 18. hodine mám tam otvorenú prezentáciu, verejnú prezentáciu pod Hradovou, to je Inštitút veterinárnych lekárov v Košiciach. V sobotu máme retorické školenie v Banskej Bystrici v hoteli Dixon. Pokiaľ chcete trošku zodpovednosti prevziať na seba a chcete prednášať u spoločnosti alebo vystupovať na konferenciách alebo robiť napríklad takýto webinár, ja by som veľmi rád bol, keby sme si rozdelili úlohy, že ja utorok, niekto iný vo štvrtok alebo opačne, aby som toho nemal tak veľa. Rád vás privítam aj v hoteli Dixon v Banskej Bystrici
Na retorickom školení začíname o 12. hodine obedom, končíme niekedy vo večerných hodinách, dostávate samozrejme certifikát a budete môcť prednášať na konferenciách a rôznych iných, pri iných príležitostiach, ktoré budú sprostredkované alebo organizované spoločnosťou Skyway Capital. Tak ja vám ešte raz ďakujem za pozornosť, prajem vám ešte pekný